Nazdar všetkým, to som ja Michael a je tu slúbené video o mojej prvej masturbácii. Mal som 12 rokov, sprachoval som sa a počul som o veci masturbácia. Tak som to skúsil a ono to išlo a odtedy sa môj život zmenil. A to je všetko, takže vám ďakujem, majte sa a peace.